priateľa, nakladajte sa so mnou novej generácii Tiguanu, ktorý má takú cenu, že v minulosti ste buď možno rozmýšľali nad Mercedesom Benz GLC. Je to nabuchané všetkým, takmer čo sa dá. Je tu ten najsilnejší diesel, 142 kW, čiže 193 koní, výborný podvozok, ktorý musím teraz na porovnanie, tesne za sebou som vyskúšaný Passat, Kodiaq a tento Tiguan. Je to taký, že najdynamickejší. Sedíme v verkovom vyhotovení, kde máte taký ten krajší konfig, vidíte sedadlá, ktoré sú oveľa športovejšie. A ale napriek tomu, že možno to pre niekoho znie, že je taký, že najnepohodlnejší, by som si asi z tých troch aut, z ktorých si myslím, že najlepšie jazdí Passat s tým podvozkom, Kodiaq je niečo také, že medzi tým, pretože je to veľké auto na tej platforme, vybral si ten Tiguan, pretože príde mi taký, že najšikovnejší, najkomfortnejší, týka nastupovania bežného života. Priatelia, partnerom tohto videa je Car Vertical a teraz si názorne ukážeme, ako môže celkom dobre pomôcť pri kúpe jazdeného auta. Za mnou je Ford S-Max, ktorý si kúpoval môj veľmi dobrý kamarát, ktorý mi pomáha aj pri natáčaní Juraj. Jeho ŠPZ-ku som hodil do Car Verticalu a vyhodilo mi. Môžete to ukázať? Áno. Teraz to si fakt mám spasnúť? Však áno asi. Pozri sa. To sú tie jazdené auta. Toto je tvoj v podstate výstup z auta, kde máš tu také veľmi jednoduché body, ale je tu poznámka ku Škode. Mal si podľa Car Verticalu buchnutý zadný nárazník. Uh-huh. Vieš o tom? No o tom zadku viem, ale... Bolo v 2019 a máš tu ešte jednu Škodu z 2023 čelné okno. A o tom bolo? Som nevedel. Má číslo na bielého majiteľa, ja si to chcem iba overiť, že či to funguje. To by som sa opýtať, že na tom aute, čo som od vás kupoval, bolo tam menené aj čelné sklo? Takže hej, dobre, ďakujem, však nie je to problém. Čiže neklame to, hej? No neklame, no. Okrem škôd, ktoré sú takto pod sebou uvedené, tak je tu ešte celkom jedna dobrá vec, kde v kolónke bezpečnosť píše, že máš jednu zvolávačku a tá zvolávačka je na airbag. Dôležitá vec za mňa, pretože je to taká japonská firma, ktorá sa volá Takata a tá mala takú väčšiu aférku ohľadne bezpečnosti airbagov, ktoré mohli zapričiniť trošku fatálne dôsledky. Na tvojom mieste by som šiel do Fordu a aj vďaka tomuto tam kľudne sa opýtal, že či tam bol alebo nebol menený airbag a nechal si ho vymeniť. Toto je typ služby, ktorú by som si aj ja rád využil, kebyže kupujem jazdené auto. Pozrel si tie prehľady, majú medzinárodnú databázu. Tu nájdeš môj zľavový kód, ktorý ti dá 20% dole z vyhľadávania v databáze Car Verticalu, prípadne dole pod videom vidíš link a my pokračujeme ďalej. Počujete ten dieselový zvuk? V tomto vyhotovení na obrázku sa mi to prv som na to tak pozeral, že tie ostrejšie tvary prechádzajúce generácie sa mi možno páčili viac, ale akože je to veľmi obľúbené auto, musím povedať, že minulú generáciu vlastne v airline a tak ďalej má aj môj ocino, ktorému ukážem tento Tiguan a som zvedavý, čo na to povie. Pretože toto sa mi také vzdalo, že také oblé, už to není úplne taká tá, neviem, trávosť nemecká, ale ono to vždy strašne klame a toto som sa asi najviac naučil popri tom, že nikdy úplne na šupu nesúdiť to auto podľa fotiek. Pretože naživo, keď pri tom stojím, je to pripomína normálne, že malý Touareg. V tom airline to vyzerá veľmi dynamicky za mňa, hlavne aj tá predná čierna časť na tej maske, máme tu 20 palcové disky, označenie sa premiestnilo takto na dvere, celkom zaujímavé umiestnenie, nepoznám autobuku, čo by to dalo takto na dvere, ale nie na predný blatník. A vzadu je to tiež také čistejšie, veľmi sa mi páči. Iba taká jednoduchá červená linka toto. Kodiaq to má celé také červené spojené, tie svetlá aj nesvietia. Tu je to urobené tak trošku elegantnejšie, menej čínsky. A aj to označenie Tiguan. Toto je super. Úplne takéto čisté, proste nie je to vidno, že tu je nejaký 2.0 TDI, 4x4, proste to vie človek, ktorý to šoferuje. Ja tiež nemám rád tie označenie, keď to všade pilotené a tak ďalej. Keď už sme vzadu, plus 60 niečo litrov a dvojitým dnom, proste úplne v pohode, my myslím, že tam asi nadspäť dve kočiare, ale keď máte veľkú rodinku, ten Kodiaq je skvelá voľba, ktorý má určite šikovnejší kufor ako Tiguan, hej, máte tam 4 háčiky, jedno, druhé, proste nejaký sieťový systém a tak ďalej, tu je to proste niečo jednoduchšie a myslím, že tu neviete dostať, nie som si úplne istý, dojazdovú rezervu, možno iba nejakú menšiu. V tomto by som vám klamal, ale tých Kodiaqov bola umiestnená a to bola akože veľmi šikovná vec, ktorú cením, hlavne na tých autách, pretože akože dobre, volať asistenčku je jedna vec,
ale zase keď nemáte krivé ruky a viete si to vymeniť sám, za mňa je to lepšie. Máte tu elektronické ťažné, viete si potiahnuť, myslím, že celkom slušný náklad. Je tu určite viac miesta ako v minulej generácii, nie je to all space. V tomto prípade mi to príde také vzdušnejšie. Za mňa, keď som sa akože tak oslobodil, ešte je to taký detail, tam je iné sviedlo na druhej strane inak. Čo tam Leguan. Za mňa, keď som sa oslobodil tých predsudkov, že nejaký, nie že plást, lesklé sú tam tie veci, inak prešpekulovaná tá palubovka. Je to auto drahšie, ale príde mi akože lepšie ako minulá generácia. Určite v tom celom koncepte je to lepšie auto. Na druhú stranu, drahšie. Toto je inak tiež celkom pekné. Nie je to také, že tu máte nejaké diery. Sú tu aj vzadu nejaké tvrdšie plasty, ale tu, kde máte ruku, je to pekne mäkké, hej? Že aspoň tam, kde sa niečoho dotýkate, je to nejako vymyslené. Základ síce je po tých 30, toto auto stojí 56 tisíc po tom zvýhodnení, inak by stalo cca 60. Štvorkola, diesel, spotreba moja, cestou 7, cestou sem, to bola taká polookresná cesta. A teraz vám ukážem, čo sa mi na tom aute páči a kde vidím jeho chyby. A som zvedavý pohľad na majiteľa Tiguanu. A to je hlavne, akože najlepšie na tom je taký ten prerod toho, že dobre, ja som taký technologický človek, mám rád nové veci a tak ďalej. A čo povie na to zase môj otcino? Poľaňme určite zhejti tú klimatizáciu, to by som si aj inak vedel predstaviť, ale však dá sa to používať, raz, dvakrát to nastavíte a ide. A to kolečko je akože veľmi fajn. Zľava mi príde tá kamera. Neviem. Není vonku ani tma, ani nič také. A tu je bielý Tiguan, ktorý som spomínal. To je prichádzajúca generácia. A teda Tiguan jeho otcina. Čiže jeho beriem ako hostia do tohto videa. Jeho si môžete pamätať z videa, kde som s ním točil Nissan GT-R. A tam sa to veľmi užil. Tak som zvedavý, jak si užije Tiguan. Samozrejme, chodím s ním aj na iných autech, ale toto je také... Tak to je fotka z toho videa. No, draho, idem von. Idem. Dobre. Stojím pri bielom Tiguane. Inak bolo sa tiež drahomý. Aj pijok. Čau. Tak je oblejší, no. Áno, to je taký hranatý. Zabaliť, aký by to bolo elektro. No tak hej, už to je. Ale tak vieš, to černá maska, akože... Ten spodok je podobný. Svetlo sa prepojili, to už mal aj v podstate po facelift. A nie, má to dieru. Á, aj toto je lakované teraz už. Toto je ešte starý taký plastík. Modernú. Aj disky má podľa ma dobré inak. Výfuky už nesú, nie? Ne. To už ani airline. Myslím, že toto má menšie o dosť. Si pamätá, keď ho vyjel okno. Alebo je tak viac sklopené. Čo tu toto takto? Tak to robia nové teraz? Inak vyzerá to zle, že? Že? A starý to nemá. Kufor je akože citeľne väčší určite v tom novšom, aj keď tu vzadu nemáme dojazdovku, určite tam vojde. A si si meter zobral, hej? No, od sedadla. 90. Podľa mňa tam bude tak o 10 centy menej aj. 5 určite. No? No, 5. Áno. Tam bolo 88 aj niečo, takže tie 3 centy aj niečo. Ale do všetky je to isté, ne? 115. Už aký plazník myslíš, vieš? No, aj tu. Menej. Menej, ty. 110. To by som nepovedal. No nie, ale... Lebo ponáme, vieš, toto je za rovno. A tam je možno toto širšie. Pravde, myslím si určite. Lebo tu máš tiež toto. Je to šikona táto. Toto prehradka tam. To je už úplne iné toto. To je, keby som sadal do nejakej lode. No to je ten najväčší, to je ten 15 palcový displej. To má aj počítač, že? A volant je tlačidlový, no. Tlačidlový, konečne. Čo také ja mám? No tie svetla už nie sú tu. Tie klasiky, čo boli roky, rokuce. Ten vypínaš na svetla. Takže zdvih, či... Zapínanie svetiel. Ja, no hej, už teba tlačeš, no hej. Tá šaltplaka tu fakt... Normálne mi aj nechýba prvé sekundy, keď som tu. Ale podľa to šetrí miesto, nie? No. Môžeš si dodať proste veci, vieš, akože... Toto ti tu stačí, toto je poprehadzovať si vieš, hej, pokážeš to, no, dáš to inám. No. Hodíš to tam, keď chceš, alebo tvárš čo. Aj toto sa ešte vysúva, no vidíš. Hej, to tam tuším nešlo. Dobre, že to tak ostalo, no. Ti išlo tam? Hej, na mojej mine tiež. Okay. Ujno, že je krátka tá opírka. Hej, to určite, že.
Tak je to paráda. Toto je dobre, že toto už je bezkáblové, že? No bezdrôtové sú tam dve, a dokonca odvetrávané. Ale keď sme jazdili po Španielsku, ale v Kodiaku to bolo, tak aj tak som ich tam prehrial. Napísalo, že nemôže nabíjať. Ale je cítiť normálne, že ten telefón zoberieš do ruky, je chladnejší, lebo a dobre tu drží, lebo problém bol v tom, že telefóny sa tam hýbali, vieš, že furt sa zapínal, vybíjalo to nabíjanie, je to oveľa lepšie vymyslené, hej. Je vidno, že to nie je prvá generácia bezdrátovej nabíjačky, ale už nejaká druhá, tretia. Aj rýchlo to nabíja, rýchlo to fakt nabíja ten bezdrát. A to je taká malý kokpitík, jak v starej stovke, 120. Taký veľký kokpitík. No akože aj to čelné okno je asi menšie. Alebo viac kosenejšie. Potom by sa zasmačil, áno, tieto sedačky, kde má aj tú opierku posúvacú. Airline bez airlinový sedačík. No, to je už také fakt športové, ako je to vajíčko, nie? No nie je to úplná škrupina, ale je to také, že to drží už. No viac ma to, aj, drží jak to starý, tu, tento Tiguan to tu také nemal, až také, ešte aj dofúkuje, nie? Na tačke. Nie. Sedíme v Mercedese, ale nie je to zlé. Ale toto je dobré zlišenie tých kos. Tak? Inak ja som preskúval hovoril, že tá kamera je hrozná. Áno. Za to, že to je také veľké? A inak nie, ja si tiež myslím, že je ten displej proste, že velikánsky. A vidíš tam chyby, tu už menej, ale keď som cúval k autu, vieš, pozerám sa na tú expozitku, že prečo sa to tak zrní? To si niekedy skúšal na týchto nových autách? Týchto? Nie. No musíš to takto štelovať, no. A tu vejde aj s ťukaním takto, tak si tam ťukneš po postupne. Akože nie je to, že zlé. Ako môžeš to urobiť ešte tak, že ťukneš si na tú teplotu a takto si to, hej, poposúvaš, hej. Alebo to ťukáš tu. A našťastie tento spodok už je podsvietený, lebo predtým mal problém s tým, že to nemal ani podsvietené. A v noci si tam iba nejak hádal, že kde to ťukneš. A to vás je hlas tak je, nie? No, buď to robíš tu, alebo tu, hej, to je šikovnejšie určite. Alebo na volante, hej, máš tu tri možnosti, že raz, dva, tri. Je to tu elektrika? To je iba bočnica, to je na kríže tak. Alebo masáže púšťaš s tým ešte. A je tam to kolečko, úžasné. Neviem, keď má jeden človek auto, tak to je úplne manuál stačí. Keď sedí sám človek, tak hej, ale ja keď si to mám zrovna niekoho meniť. No to áno, keď dvaja, teda, tak to je to pamäťovky, to tu nemá? To je 1, 2, 3. Však, jak by si to mal pamäť teraz? Keď majú elektrické, majú? Však majú, áno, ja, teraz ne. Sa myslím, že nemajú. No, 58. Viac? No, 3 centy. No. To je také rovnaké. Výška. On si je strašne nadšený, očividne, z Tiguanu. Toto zatiaľ pri žiadnom inom aute nerobil. A podľa mňa si tak vnútorne rozhoduje, či si kúpi nový, alebo nekúpi nový. Máš tu teda príplatkový podvozok. VTC Pro. Ale tu je asi najslabšie tak cítiť, že tu je porovnám s inými autami, kde ho všade dali. Je v komforte nastavený. No je tvrdšie ako môj. Je tvrdšie ako tvoj podľa teba? Takže hej. A to je plne v komforte to auto. Aha, ne, počkaj, čo je potom. Teraz je v komforte. No, a v čom to bolo? Už to zmeniť, v športe to bolo. No. Ale aj tak, dobre, nenuluje to, čo som povedal, že v komforte, aj napriek tomu je podľa mňa tu najtvrdší. Akože je to určite poľa komfortnejšie, ako prechádzajúci Tiguan, sa zase nedá porovnať. Hej, tak ty máš 55-ky, 19-ky, tak tu sú 20-ky a myslím, že 35-ky. A vieš tu ešte mekšie nastaviť si, hej, že tu je komfort, hej, a ešte pod komfortom môžeš mať to DTC. Akože to tam bolo aj predtým, ale teraz je dvojnásobná škála toho, čo ten tlmič zoberie oproti tomu, čo tam bol. A tu je akože dosť hnusná cesta a akože relatívne v pohode. Áno. Ale kebyže tu ideš v Passate, tak si normálne, že uchvatený, ti poviem. To strašne páči, že vieš, keď si tu hodím proste toto, že proste tu máš extrémny prehľad. To je brutál. Nezavadzia to, proste vidíš na to všetko. Čo sa týka navigačky, keď niekde ideš po meste, to je super. Treba však, že odporný zvuk a... Proste nejakú chujovinu dali. Kúpil by si si akože nový Tiguan? No ten starý asi ešte nepredávame. Ale akože... Kúpil, no. A máš tu nejakýže mínus? Možno, že je moc moderné ešte na mňa. Koľko bol to 10 by si mu dal? 8,5. 8,5. No. Ja by som dal podobne. 8 by som dal. Nie, 8,5, nie 8. 7,5, 8.